Dobre to bude, slečna. Hlboké štruktúry na krku neboli porušené. Ide len o povrchové poranenie. Áno, už je dobre. Už je dobre. Ale mama mi neverí. Šla som do školy a ona, že kam ideš? Neverí mi a stále ma podozrieva. Ale ja neklamem. Ale aká je to matka, čo neverí vlastnému decku, že? Pohádali ste sa v aute? Preto ste nabúrali? Nie, lebo je hrozná. Mne je zle. Dobre, poďme rýchlo. Zetej hlavy a brucha. Poďte. Ty sa so svojou dcerou nebudeš nikdy hádať, pretože ona je skvelá. Cete hlavy je v poriadku. Žiadne krvácanie do mozgu po havárii. Sano brucho je tiež v poriadku. A nejako sa mi to mladá nezdá. Stále zvracia a hovorí sesty. Ako sesty? Ja som úplne v poriadku. Musíme vylúčiť epilepsiu. Doplníme EEG a pre istotu aj MR-ko. Magnetické pole možno odhalí niečo, čo CT-čko neukázalo. Nejaké poškodenie alebo výrastok. By som doplnila aj toxikológiu. Toxikológiu? Na čo? Ja som úplne čistá, nič neberiem. Tak potom sa nemusíte ničoho báť. Vy ste ako moja matka. Tiež ma podozrieva a ponižuje. Máte deti? Akých raz budete mať, nikdy neničte tak, ako moja matka mňa. Len pokoj. Musíme vás poriadne vyšetriť.